Dobrý deň, vítam vás na Festivale vedeckých filmov 2020. Počas livestreamu sme si pozreli film nemeckej produkcie Temná strana svetla a nasledovať bude diskusia s našimi dvoma odborníkmi, ktorí dnes prijali pozvanie na toto podujatie. Vítam medzi nami profesora Michala Zemana z katedry živočíšnej fyziológie a etológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a doktora Mareka Semmelbauera, vedeckého pracovníka Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied. Ešte raz teda vítam pána profesora Michala Zemana. Dobrý deň. Ďakujem. A pána doktora Mareka Semmelbauera. Dobrý deň. Dobrý deň. Videli sme teda zaujímavý film, nebol úplne pozitívny, povedala by som. Ja by som na úvod povedala taký krátky, ja neviem, či to je príbeh, alebo keď som si zisťovala viac o tejto téme svetelného znečistenia, tak som narazila na článok od National Geographic a ten spomínal príbeh z roku 1994 z Los Angeles, keď bolo zemetrasenie a počas toho zemetrasenia boli poškodené elektrické vedenia a vypadol prúd v celom meste. A nastala úplne akože masová, neviem, či nazvem masová panika, ale veľmi veľa ľudí začalo volať na tiesňové linky s tým, že vidia nejaký zvláštny objekt na oblohe a nevedia, čo to je a už hneď sa začali šíriť konšpirácie a teda ukázalo sa, že to bola mliečna dráha. A čo je, je to na jednej strane vtipné, na druhej strane je to skoro až hrozné. A ja sa teda chcem opýtať ako prvú vec, aj tu na Bratislave, teda keď sa pozrieme z okna, tak už nevidíme mliečnu dráhu, ale je šanca, že sa ešte dostaneme do bodu, kedy si ten pohľad budeme vedieť užiť? No v Bratislave istotne nie, to som ja veľmi skeptický. Takže musíme ísť niekde inde. No ja si to tiež tak myslím. A hneď ma ešte napadla jedna vec, že keď som bol ešte veľmi mladý, ja som išiel s kamarátom stanovať do Malých Karpát. Bol to teda v zime, ktorý bol nasnežené a som videl také obrovské, také oranžové čosy. A tak a potom som teda retrospektívne zistil, že to bola vlastne Bratislava. A teda, že to svetelné znečistenie je fakt veľké, aj keď sa nám to nezdá, keď žijeme priamo v nej. Ale zvonku to hrozne vidno. Dobre, ja teda rovno nadviazem na to, na Slovensko. Potom sa dostanem späť ešte k tomu filmu, ale chcela by som sa opýtať na úvod, aké je povedomie o svetelnom znečistení u nás a existujú vôbec nejaké regulácie? Videli sme v filme, že napríklad v Amerike sú na niektorých oblastiach regulácie svetla kvôli korytnačkám a podobne. Je také niečo aj u nás? U nás nie je nič. Ako sú niektoré štáty, asi najlepšie na tom je Slovinsko, ktoré má relatívne veľmi silnú legislatívu, majú inšpektorov svetelného znečistenia a veľmi sa snažia. Tamto povedomie je relatívne dosť veľké, ale na druhej strane také možno lobby, z takých, oni sa sťažujú na tých inžinierov osvetľovacích a veľmi silno im napomáha k tomu aj európska norma o osvetlení, ktorá vlastne stanovuje len minimálnu úroveň, aká musí byť. Ale nestanovuje, aká nesmie už byť. A vlastne tá minimálna úroveň, ktorú stanovuje, je 10-20 krát vyššia, ako je štandard napríklad v Rakúsku alebo Nemecku. Rakúsko a Nemecko sú krajiny, ktoré vlastne možno intuitívne, možno kvôli tomu, že sú šetrnejší ako sme my, majú to osvetlenie veľmi logické a veľmi úsporné. Ale keby mali spĺňať európsku normu, tak by to museli zvýšiť 20-krát. Ja sa teda pridám, že nie som o tomto príliš informovaný, lebo je to trošku aj mimo moje zorné pole, ale čo viem, tak trošička to stojí na práci jednotlivcov a teda v súčasnosti sa budujú stále nejaké nové oblasti okolo Bratislavy. A developeri častokrát sa pýtajú alebo spolupracujú aj s nejakými ľuďmi, ktorí majú dočinenia s ochranou prírody a s týmito vecami a častokrát odporúčajú ako opatrenie teda zitúriť nejaké tmavé zóny alebo redukovať osvetlenie, že nesvietiť v noci, keď aj od polnoci do rana, keď ľudia nie sú príliš aktívni a viac menej sa tam svieti pre nikoho. Hej, takže aspoň na takejto úrovni to zatiaľ je, ale teda nejaká legislatívny rámec pre celú Slovensku platný no teda asi nie je. Viem teda, že na Slovensku máme iba jeden park tmavej oblohy v Poloninách. Myslím, že aj tam na Beskydoch, ako na hraniciach Českou republikou sa vytvára, alebo možno už je vytvorený. A čia je toto ambícia?
tak ako hovorí kolega, je to vyslovene na takom entuziazme jedincov. Napríklad väčšinou sú to zatiaľ všetko astronómovia, ktorým to najviac, by som povedal, vadí, lebo ľudia majú stále ten pocit, že čím svetlejšie, tým lepšie. Čím svetlejšie, tým bohatšie, tým svetlejšie, tým bezpečnejšie. A vlastne neuvedomujú si dve negatíva, že môže to ovplyvňovať ich, už priamo ich, a to je dôležité. Možno to by bolo dobre, a za to sú asi dobré tieto diskusie, že to môže ovplyvňovať zdravie a že to ovplyvňuje aj teda tú faunu okolí, že to ovplyvňuje životné prostredie. Je to až zarážajúce, ako dneska sa zbytočne svieti a súvisí to s tým, že LED lampy sú veľmi úsporné a tým pádom sú lacné. Tým pádom v zásade starosta chce ukázať, aký je aktívny, nechcem sa ich dotýkať. A jedna z tých najjednoduchších vecí je, že vysvieti námestie. Že dediny... Bratislava je celkom výnimka. Ja žijem v takej peknej oblasti, kde naozaj sú také tie žlté lampy, ktoré príliš, alebo minimálne, alebo najmenej poškodzujú to prostredie. Ale tam, kde mám chalupu, kde som vydával ešte pred 5 rokmi, som mohol ísť s vnúčatami ukázať im mliečnú dráhu. Už nemôžem, lebo sa tam postavilo 5 domov, kde sú viac menej takí možno bohatlíci z mesta, ktorí si tam dali lampy s vysokou, čo je aj možno 6000 kelvinov, s veľmi vysokou zložkou modrého svetla a nesvietia to do ich okien, ale svietia takto, to znamená svietia do záhrad, odrážajú sa, no a svietia teda bohužiaľ aj do mojej záhrady, ale neexistuje legislatíva, existuje vlastne len dobrá vôľa a to potom nestačí. A vy ste už teraz naznačili tie farebné spektrá svetla, tak aj na to by som sa chcela opýtať, ako tie rôzne farby svetla ovplyvňujú to, koľko svetla je emitovaného do atmosféry, ako to ovplyvňuje aj živočíchy, alebo aj teda človeka. No bolo to aj spomínané, tie studené svetla, ktoré majú najvyššiu zložku modrého svetla. A keď hovoríme o modrom svetle, to je vlastne to isté, ako keď večer sedíme s mobilom pred spaním? Áno, to je typické svetlo, takže v zásade spomínal to aj Kajochen, že to svetlo okolo 484, už presne vieme, vlnovú dĺžku potláča melanopsín a potláča melatonín. Takže tieto svetla, ktoré sú nad 4000 kelvinov, by v zásade nemali byť. V prírode by nemali byť svetla viacej, ako je povedzme vonku alebo v takýchto oblastiach, viacej ako je 2700 kelvinov. Pretože tie najvýraznejšie znižujú melatonín, najviac atrahujú hmyz. A výhoda je, že oveľa lepšie viete rozoznávať detaily. Takže ak si v nejakých televíziách vidíme, operačné sály sú vysvietené takým veľmi jasným studeným svetlom, čo je logické. To je veľmi logické, ten chirurg potrebuje vidieť detaily, ale nerozumiem znovu, keď môžem povedať tým starostom, ktorý povie, že takto sme si vysvietili dedinu, že môžem vonku čítať. Že také jasné svetlo a tak dobre viem rozlíšiť, že viem čítať. No kto pod lampou na ulici číta? Ale ten pocit, že teda je to také veľkolepé, má. Takže toto je, myslím, že toto treba donekonečna opakovať a otázka je, kto to počúva, lebo na Slovensku asi nevidím tú silu, ktorá by bola schopná to presadiť do legislatívy. Ale vidíme to teda v tých krajinách. Aj v Španielsku sú niektoré tie oblasti, ktoré majú osobitnú legislatívu. Tam to môže byť. Chorváti sa takisto snažia. Ale napriek tej legislatíve takéto
intuitívne povedomie v Rakúsku a v Nemecku má za následok lepšie osvetlenie. No, ja ešte sa vracím ku hmyzu hlavne, že tam s tým osvetlením, za farbou toho svetla súvisí s tým, že hmyz má trošička posunuté videnie oproti nám, že napríklad červenú farbu už vôbec nevidí. Takže to vlastne pre ne podobne ako pre nás to ultrafialové alebo teda infračervené svetlo, takže kvôli tomu to je to takisto o mnoho lepšie, pokiaľ sa svieti tými teplými farbami, že naozaj nepotrebujeme čítať na ulici, že? A pre ten hmyz je to tiež dôležitá vec, lebo ešte sa teda vyjadrím, že on ten hmyz, podobne ako tie vtáky, tam to bolo v tom dokumente spomenuté, že oni keď sa ocitnú v tom svetelnom zdroji, alebo teda v jeho okolí, tak častokrát nie je schopný uniknúť von a vlastne tam krúži, až kým ho nezožere nejaký netopier, alebo sa nevyčerpa a neumrie. Takže je to pre ten hmyz je to dôležitá vec, že taká v zásade drobnosť z nášho hľadiska, že neovplyvní nám to kvalitu života nejakým spôsobom, ale pre život okolo je to má vlastne veľmi silný dopad. Dobre, máme nejaké otázky od divákov. Je tu taká poznámka, že máme tri parky tmavej oblohy. Ďakujeme za opravenie. Áno. Na Slovensku. Teda sú to Poloniny, Beskydská oblasť tmavej oblohy a park tmavej oblohy Veľká Fatra. Takže ďakujeme. A je tu taká otázka, aký dopad môže mať celkovo svetelné znečistenie na ľudstvo, ako na celok? Je to veľká otázka, ťažko na ňu odpovedať, ale ja si myslím, že ľudia musia byť tak preventívne opatrní. Ja študentom zvyknem spomínať, že v roku 1948 Miller dostal Nobelovú cenu za objav DDT. A v zásade bol to ako na jeden najväčší dar ľudstvu, pretože to bola látka, ktorá bola bezpečná, ktorou sa dali likvidovať parazity a podobne. A vlastne už v roku 60, nedaleko, to je iba 12 rokov, už sa videla katastrofa, ktorú to vyvolávala. V 62. vyšla knižka Tichá jar, kde vlastne už dokumentovali, aké negatívne výsledky tieto polychlorované uhlovodíky majú. A vlastne veľmi vďaka tomu, ako boli ľudia do toho vložení a chemický priemysel, poľnohospodári hovorili, že to nič nie je. Akutná toxicita tam ani vlastne nebola. Ale sa to zbieralo v rybách, vtáky to žrali a tým pádom vlastne tie ryby a tým pádom tam vlastne sa zastavil na tých veľkých jazerách v Kanade vtáči spev trošku takto. Takže otázka je asi toto svetelné znečistenie nie je natoľko nebezpečné, ale nevieme. A DDT je teraz hrozne ťažko a všetky tieto uhlovodíky odstrániť, ale to svetelné znečistenie stačí, že si to uvedomíme. A vlastne sa dá veľmi jednoducho proti tomu bojovať a hovorí sa v Amerike, že miliarda dolárov stojí svetlo, ktoré je nepotrebné. Na čo dať miliardu dolárov a vlastne má to zase ďalšie negatívne efekty. Pravda. Ja by som zareagoval na otázku tak, že mne osobne teda mnoho viacej záleží na osude tej prírody. V zásade aj preto, že ľuďom už je relatívne dobre. Nie je to všade rovnako samozrejme, ale tak povedzme na Slovensku si žijeme relatívne slušný život, aj keď nie je úplne luxusný. Samozrejme, tak ja by som sa viacej zaoberal tým, že aký dopad to môžeme na tú prírodu. Teda jeden z takých menej zjavných je, keď sa pozeráme na prírodu ako celok, teda na planetu, tak v súčasnosti sa očakáva, že najviac akoby toho nového svetla pribudne v oblastiach, kde je vysoká biologická diverzita, akože trópy, východná Ázia, Južná Amerika, tak podobne, lebo Európa je v zásade relatívne chudobná biologicky, že tu najkeď zo pár tých, neviem čo, netopírovej jeleniov, čo tu máme, tak nie je to nejaká zásadná diverzita. A práve v tých tropických oblastiach, kde je obrovská diverzita, tak tam to môže byť veľmi nepríjemné, pretože tam okrem toho, že tropy majú vyššiu diverzitu, tak v tropických oblastiach je aj veľmi nie je tam sezonalita v množstve osvetlenia počas roka. Hej, tu na v miernom pásme sme zvyknutí na to, že na jar máme, teda v lete máme veľa svetla, v zime málo. A teda tie zvieratá počítajú s tým, že nie je stále rovnako veľa svetla, že nie je to pre nich nejaká zásadná zmena, ale v tých tropických oblastiach to tak nie je. A môže to mať na nich väčší dopad v porovnaní s tými zvieratami, ktoré obývajú mierne pásmo. Takže potenciálne je to veľké riziko pre živočichy žijúce v tropických oblastiach a hlavne také, ktoré sú aktívne za súmraku alebo v noci. Ešte teda pripomeniem, že nie každému je to zjavné, ale väčšina cicavcov je súmračná.
vlastne skoro všetky cicavce sú najvrchol aktivity za sumraku. Takže vlastne s tým schopení asi skoro všetky cicavce, dá sa povedať, viac alebo menej priamo. Ja teda sa ešte opýtam na tú biodiverzitu v rámci Európy. Vy sa zaoberáte hlavne hmyzom. Aké druhy sú najviac ohrozené na Slovensku, ak teda riešite aj to svetelné znečistenie? Nože najviac ohrozených druhov je v tých skupinách, ktorým sa venuje veľa ľudí. Že tam je také obrovská akoby medzera v tom, že nie, proste hmyz je príliš veľa. Nie sú na všetku skupiny, na všetky skupiny odborníci. Ale čo sa týka svetelného znečistenia, tak najviac sú náchylné na ohrozenie tie skupiny, ktoré sú opäť aktívne počas noci, a to sú práve nočné motýle. Potom samozrejme aj niektoré muchy, pakomáry a tak ďalej. Veľmi významnou skupinou sú hmyzy, ktoré sú vodné, ktoré žijú teda ako larvy vo vode, ale počas, teda keď sú dospelé, tak teda lietajú a teda hľadajú nejaké miesto, kde by sa mohli vyklásť, a hnie svetlo ich veľmi láka. Je to veľmi nápadné pri druhoch, ktoré sa rujú masovo, ako napríklad niektoré podenky. Teraz napríklad v Piešťanoch pri Váhu sa objavila podenka, ktorá tam nebola možno 60 rokov, Ephoron virgo, a ktorá je typická práve týmto, že sa masovo rojí a že to vyzerá vyslovene ako že sneh v lete. A to vlastne možno aj 100 tisíc alebo milión jedincov si zahynú potom pri pouličnom osvetlení, viac menej. Takže práve pre tie akože vodné hmyzy je to pravdepodobne tiež nepríjemné. A vieme sa to nejak tak zhrnúť, ako keby, že ako ďaleko siahle môžu byť dopady na celý ekosystém? Lebo keď sa bavíme, akože ono to tak znie, že si povieme, no tak tie muchy umierajú pri tých lampách, ale aké to môže mať dopady? To sa dá asi ťažko predvídať úplne. V zásade entomologovia, pokiaľ viem, tie informácie sú veľmi kusé a akože nie úplne reprezentatívne pre svet alebo aj trebárs pre Európu. Ale dlhodobo sa pozoruje úbytok aj hmyzu aktívneho v noci. A tie dopady pre ekosystém asi nie sú úplne jednoznačne predpovedateľné, ale teda určite to nie je nič pozitívne, čo by sme chceli. Že nechceme, aby nebol žiaden hmyz a neboli ani vtáky, ktoré by ho potom mohli jesť alebo niečo podobné. No a samozrejme hmyz plní aj množstvo dôležitých funkcií viac menej pre nás. Povedzme, že aj opeľovanie, to si všetci spomenú, potom aj nejaké dekompozičné služby a tak ďalej. Takže všeličo sa môže akoby pokaziť a môže to súvisieť do istej miery s tým svetlom. Otázka je, že aké je to svetlo významné v pomere k ostatným faktorom. Takže žijeme teda v zásade v kultúrnej krajine a pravdepodobne dominantný vplyv má spôsob, akým sa o tú krajinu staráme. Znamená, že poľnohospodárstvo, lesníctvo a tak ďalej. A to osvetlenie môže byť taká akoby skôr v tom primiešané, hej, zo pár percent, povedzme. Ale nedá sa to presne odhadnúť, že nikto aspoň som nenarazil na nič, kde by sa to niekto pokúšal odhadnúť, že aký podiel má svetelné znečistenie na toto, na obytok hmyzu v krajine. Čiže skôr to treba brať ako súčasť väčšieho obrazu? Asi, hej, to je asi najväčší problém tohoto svetelného znečistenia, že nebolí, nezapácha. A v zásade je to vždy jeden faktor v rámci súčasti faktorov. Takže vlastne aj pri ochoreniach, povedzme, narušenie tej cirkadiánej organizácie nie je také, ako keď je nejaký veľmi vysoký tón, hluk, že vám vlastne môže človek ohluchnúť a sú na to normy. Na svetlo nie sú zatiaľ normy a je aj zaujímavé, že sa to dosť silno posúva. To je taká vec, ktorá, povedzme, mňa celkom zaujíma experimentálne, že tá citlivosť ľudí na svetlo, na toto kontaminujúce svetlo, sa výrazne zvýšila od roku 1960, čo nie je až tak dávno, kedy robili také excelentné pokusy v Nemecku. Dneska sa to posunulo na úrovni tých hladín melatonínu možno rádovo. Tam čo znamená citlivosť? Znamená, že po tých nemeckých pokusoch, takých klasických pokusoch, ukazovali, že na to, aby sa znížila hladina melatonínu, bola treba intenzita osvetlenia okolo 2000 luxov. Minulý rok v jednom takom veľmi dobrom časopise v americkom vyšla štúdia, kde u citlivých ľudí už stačilo okolo 15 luxov, 2015, už velikánsky pomer, ktorý znižoval hladiny melatonínu. My sme teraz nedávno publikovali prácu, kde jeden lux u citlivých ľudí znižil hladinu melatonínu. Očividne sa čosi deje aj u nás. Možno je to tým, že trávime oveľa menej času vonku, keď sme moji rodičia
boli cez deň vonku celý deň a boli vystavení 100 000 luxom počas dňa. Ja som celý deň v práci pri počítači v budove a som vystavený 200 luxov. To znamená, že je tu obrovský takýto rozdiel. Ale dneska ešte to, čo hovorí vlastne kolega, vyšla práca v Nature, čo je taký jeden z najprestížnejších vedeckých časopisov, kde naliehajú na to, aby svetelné znečistenie bolo považované za takú istú škodlivú noxu z prostredia ako všetky ostatné. Chemické, fyzikálne, ako je povedzme ten hluk a podobne. Takže je to asi veľmi dôležité, aby sa to nejak pretraktovalo a skúmalo na takej komplexnej úrovni, najlepšie v Amerike. Lebo aj tie DDT, keby to bolo na Slovensku my sme vyrábali do roku 1984 vlastne tieto polychlorované bifenily, hoci boli už všelikde zakázané, ale keď sa to zakázalo v Amerike, tak potom už postupne to zobral celý svet. Takže ja myslím, že práve tieto výskumy v rámci Európy sú hrozne dôležité, globálne, alebo ešte lepšie v rámci celého sveta. A čo vlastne hovoríte o tých zmenách v citlivosti na tú svetelnosť? Je to vlastne ako keby taký paradox, že čím viac sme vystavení tomu umelému svetlu, tým sme najcitlivejší, namiesto toho, aby sme sa prispôsobovali akoby. Myslím, že to nie je paradox. Myslím, že toto je vlastne, že cez deň svetlo nie je zlé. To je samozrejme. Svetlo je dobré. Hrozne veľa nám urobilo. Keby sme nemali umelé svetlo, tak teraz už sme pri petrolejkách. A keby sme nemali petrolejky, tak by sme už boli niekde v jaskyni, alebo čo v jaskyni. Však to nie je tak dávno. No, tam v dedine skade, ale ja pochádzam, sa elektrifikovalo v 40. rokoch. A je to úžasné. Ale to svetlo má svietiť vtedy, keď je treba, alebo máme byť vystavení svetlu, keď je treba a v tom čase, keď je treba. Takže vlastne, keď je svetlo 100 000 luxov cez deň, to je výborné, lebo potom sme asi oveľa menej, by sme boli oveľa menej citliví na to kontaminujúce svetlo v noci. Takže ten pomer, čo sme mali tu pred 100 rokmi, 100 000 ku nule, dneska máme, ako hovorím, nejakých 100-200 cez deň a možno 1 alebo 10 luxov v noci. Takže 0 ku 100 000 a dneska máme 1 alebo 10 ku 100. Toto je také dosť pre mňa frustrujúce. A hmyzy to majú, alebo teda tie živočichy to majú ešte horšie. Máme nejaké otázky od divákov. Je tu napríklad zaujímavá otázka. Máte pocit, to bude pre doktora Semmelbauera, že by mohlo toto znečistenie spôsobiť aj kompletné vyhnutie istých druhov hmyzu? No, vy ste už povedali, že zatiaľ nie sú nejaké veľmi nejaké dáta k tomuto. No, priznám sa, že neviem úplne jednoznačne odpovedať, ale teda čítal som si tiež k tejto téme, že treba pre tie hmyzy, ktorí žijú vo vode, tak pre nej to svetlo môže byť veľmi nebezpečné. Treba, že merali akoby na dĺžku potoka, že koľko hmyzov sa z neho vynorí. Povedzme, že na 100 metrov ide, neviem, koľko 1000 jedincov. A potom merali, že koľko hmyzu vlastne pristane na susednú lampu. No a ukázalo sa, že toho hmyzu vlastne na tú lampu pristane o mnoho viacej, než sa vynorí z prilahlého úseku toho potoka. Takže ono sa to aj volá, že nejaký vysávačový efekt, alebo také niečo, že vlastne tie lampy akoby vysávajú ten hmyz z tej krajiny, hej, tam, kde to dočiahne. A pri najmenšom lokálne k takémuto niečomu môže dôjsť. Takže tak, že skôr lokálne môže pri niektorých druhoch. Dobrá, mám ešte jednu otázku priamo na vás. Podieľa sa aj nočný hmyz na opeľovanie rastlín, prípadne v akom pomere? Áno, podieľa. U nás to nie je také vypuklé. Druhy kvetov, ktoré sú opeľované nočným hmyzom, spoznáme podľa toho, že sa nezatvárajú na noc v prvom rade. A potom aj typicky biele kvety. Aj u nás sú to najmä silenky. Napríklad a ešte teda ďalší znak, ktorý je pomocný, je to, že vlastne majú vytrčené pelové tyčinky vlastne von z toho kvetu. Je to kvôli tomu, že tie nočné motýle majú väčšinou dlhý cuciak. No aby došlo k opeleniu, tak ten kvet ako ide v ústrety tomu motýlikovi. Takže napríklad takéto sú. A ešte teda jedna vec ma napadla, že
sú aj druhy kvetov, ktoré sú opľované netopiermi, ale to sa týka pochopiteľne tropických krajín. Ešte tu máme od jedného diváka poznámku. Pán Pavol Rapavý nám píše, že Nemecko schválilo na ochranu hmyzu pred svetelným znečistením 3 miliardy eur, čo je teda celkom asi pokrokové zmýšľanie. Dobre, ďalšiu otázku, ktorú tu máme, to ste už, pán profesor, naznačili, že teda to povedomie ľudí, hlavne u nás, nie je veľmi veľké o tejto problematike. A je tu otázka od Laury, či sa deti učia o svetelnom znečisťovaní na školách a či by sa dalo a ako by sa dalo zvýšiť povedomie ľudí na Slovensku o tomto, no, takýmito podujatiami v prvom rade. A máte nejaké tipy? Nemám, pravdu povedať. Veľmi pravdepodobne sa o tom deti neučia, veľmi pravdepodobne. No istotne to nie je v osnovách. My, keďže okolo toho robíme, tak našim študentom, ktorí biológiu, učiteľstvo študujú, takýmto samozrejme hovoríme. A tieto podujatia sú úžasné. Konkrétne napríklad Pálko Rapavý, ktorý tam vlastne, on je jeden človek, ktorý na Slovensku veľmi veľa robí, alebo teda snaží sa bojovať proti tomu svetelnému znečisteniu. A ľudia, ktorí chcú, si asi nájdu tie zdroje. Ktorých to nezaujíma, tak neviem pravdu povedať. Neviem, možno kolega má nejak dobrý tým. No, je to akože vec, ktorá není úplne zjavná, nás je to príliš neudiera do učí ani do uší tomu človeku, takže asi vyslovene pomôže iba také systematické vzdelávanie, snáď nejaké exkurzie a podobne. Ešte tu máme teda od pána Rapavého poznámku, že nevhodné osvetlenie je niekedy takmer fatálne pre kolónie netopierov, tak to asi je pochopiteľné, keďže je to nočný živočích. A ďalšiu otázku tu máme, ako môžeme my jednotlivci pomôcť prírode v boji proti svetelnému smogu? Okrem toho, že teda zhasneme. Ale pokiaľ ide o nejaké veľkoplošné... Ja si pamätám, že pred pár rokmi bol v Bratislave taký prípad, že sa niekto súdil za to, že mal obrovský svetelný pútač pred blokom a svietil mu do okien. A mal akože s tým celkom problém. Pri tomu to svietilo do spálne. Tak ja by som navrhol pravdepodobne, že pokiaľ človek žije v meste, tak môže osloviť samozrejme niekoho z toho mestského zastupiteľstva. Ja napríklad takto veľmi seriózne uvažujem, že oslovím našu referentku v meste, kde ja bývam. V súčasnosti je kvôli tomu, že tiež máme akože pouličné osvetlenie, ktoré nám svieti viac menej priamo na hlavy v spálni, teda sa priznám. A je to relatívne nová vec, som sa teraz, keď som tak vracal som sa večer domov a som sa tak tešil, že wow, že aké svetlo, že pekne vidím na zámok, môžem si otvoriť bez problémov a tak. A potom som si lahol do postele a zistil som, že to vôbec nebol dobrý nápad s tým osvetlením, lebo ako Sauronovo oko, viete si to predstaviť. Že vlastne musíme celé leto spať pri zavretom okne s zaťahnutou roletou a vlastne potom prichádzame o to ranné svietenie, o to ranné svetlo, čo je tiež dôležité pre ten rytmus biologický človeka, že on ráno potrebuje tú silnú dávku svetla, aby vedel, že už je ráno. A my vlastne sme tam stále v tom šere, takže ten dopad toho osvetlenia je ďaleko siahlejší. A teda jedna z vecí, ktorá ma napadla, je teda, že buď teda odstraniť tú lampu na dobro, alebo teda osloviť kompetentného človeka, či by sa to nedalo nejako riešiť nejakým tindlom alebo zhasnutím v noci alebo niečo takéto. No, tože ako sa to vlastne dá technicky zvládnuť? Ako je to náročné presadiť takúto zmenu? To vlastne vôbec neviem a treba sa o tom informovať. Isté, že nemáme legislatívu a druhá vec je, že my ako Slováci sa nezvykneme sťažovať. Moja dcera žije v Rakúsku, no a tam ako náhle im svietil nejaký takýto obchod do okna, tak zať okamžite napísal, tak teda, že toto poškodzuje ich zdravie, ich dobrý spánok, on konkrétne už nemôže spať. Takže buď nech to zhasnú, tak ako hovorí kolega, neviem, na čo má svietiť, že tá alebo ona banka je najlepšia banka na Slovensku a má vám to svietiť celú noc do okna, kto to potrebuje. A teda on potom nejako pýta, buď to zhasnete, alebo mi dajte nejakú kompenzáciu, keď vám to má svietiť celú noc. Takže možno by sme sa mali naučiť jednoducho sťažovať na tom mestskom zastupiteľstve, že nám to vadí a nech to riešia oni. Hoci teda naozaj je fakt, že tá legislatíva veľmi chýba. A my sme v takom nejakom tom koste boli a teda tá skupina stále pokračuje.
aj na pôde Európskeho parlamentu boli takéto iniciatívy, ale zatiaľ teda neúspešné. Vy ste už, pán doktor, naznačili teda ten problém s tým, že vám teda svieti do spálne a ako to vyriešiť? My napríklad tiež sme na prvom poschodí, takže máme hrubé závesy, ale potom presne to ráno máme stále tmu v izbe. A tam, k tomu sa chcem teda dostať, že ako toto svetelné znečistenie alebo vo všeobecnosti tieto výrazné svetla ovplyvňujú ten cirkadiálny systém v našom tele a možno tak prakticky. Aj vo filme sme videli, že tá tvorba melatonínu ovplyvňuje rôzne veci v tele, vrátane toho, že môže spôsobiť niektoré druhy rakoviny, tak možno keby sme si tak vedeli povedať, že prakticky ešte aký vplyv to môže mať na ľudské telo. Tie potlačenie hladín melatonínu týmto umelým svetlom v noci je asi najlepšie skúmateľné, pretože ten melatonín my vieme merať v slinách, v krvi samozrejme, v moči, ale očividne to svetlo má oveľa viacej účinkov ako len na melatonín. Ten melatonín, my tomu hovoríme, že to sú hodinky našich, ručičky našich biologických hodín. Takže keď je potlačený, vidíme, že tam tie hodiny až tak dobre nesynchronizujú, neukazujú telu, aký je čas. Ak sú posunuté, ako môže to byť pri práci na smeny alebo tým veľmi intenzívnym svietením v noci, tak nás nasynchronizujú na niečo iné. To znamená, že buď zle spíme, alebo zle sa zobúdzame. Ale toto nie je jediný faktor. My vlastne dneska vieme, že svetlo priamo ovplyvňuje viacej ako 20 oblastí mozgu. Okrem tých hodín suprachiasmatických jadier, ktoré regulujú produkciu melatonínu, ešte je tam veľmi veľa oblastí, ktoré napríklad regulujú spánok. To znamená, nie je to len tá priama väzba medzi hodinami a cirkadiánnym rytmom a spánkom, ale aj priamými účinkami svetla, ktoré môžu poškodzovať. Len to zatiaľ nevieme tak adekvátne charakterizovať, ale o to viacej by sme mali byť opatrní. Takže okrem, že melatonín je antioxidant, o tom sa strašne veľa hovorí, že melatonín je zodpovedný, ale vždy iba spolu zodpovedný. To občas potom ľudia, alebo aj výskumníci moc nezdôrazňujú, že je to iba jeden faktor. Pretože nie je zase pravda, že keby mal niekto potlačený melatonín rok aj, že sa mu vyvinie mamárny karcinom. Tá kauzálna súvislosť tu nie je. Je to len jeden z takých faktorov, ktoré môžu vyvolať. No a keďže vieme, že môžu vyvolať, mali by sme sa teda mu vyhýbať, tak by som to ako povedal. A aké ďalšie choroby sa spomínajú v súvislosti s tou zmenou melatonínu, vylučovaním melatonínu? Predovšetkým kardiovaskulárne. V Bratislave sú tie kardiovaskulárne ochorenia z hľadiska melatonínu veľmi dobre študované. Je veľmi veľa prác, ktoré ukazujú, že ten znížený signál môže znižovať aj protektívne účinky napríklad na srdce alebo pri vývine hypertenzie. No a asi najmenej preskúmané za to, že je to najkomplikovanejšie, sú neurologické ochorenia. To znamená depresie, ktoré dneska veľmi výrazne stúpajú ich incidencia, tak tie sú priamo kauzálne spojené s tým rytmom celých našeho fungovania mozgu a podobne. Takže ja si myslím, tam ešte zatiaľ relatívne menej prác, ale depresia, tie neurologické ochorenia, tamto narušenie cirkadiánnych hodín, ale nie len teda melatonín. Ten melatonín je jedna zložka, ako hovorím, môže to ovplyvňovať aj iné štruktúry mozgu, ale môže to byť veľmi významný faktor. Ja mám teraz ešte nejaké ďalšie poznámky zo slajda. Prišlo tu viac poznámok o tom, o čom vlastne rozhodujú samosprávy, o tom, že pri stavbe nových štvrtí je to skôr o projektantoch a o zakázkach a o tom, ako to vyzerá. Máme tu aj nejakého diváka z Čiech, z Česka, píše,
že Ministerstvo životného prostredia vydalo metodický pokyn pre posudzovanie svetelného znečistenia v rámci EIA. Stačí prevziať. Ďakujeme za tip. Dobre, aby som ešte teda prišla zaujímavá poznámka tiež o pozorovaní vplyvu svetla na, teda LED osvetlenia na rastlinách. Divák nám píše, že v prítomnosti svetla z LED osvetlenia sú celú noc otvorené kvety a reagujú na to rastliny aj na štvrtom poschodí na balkóne. Čo je tiež celkom zaujímavé, že väčšinou sa bavíme teda o ľuďoch a o živočíchoch, ale vlastne tie rastliny trpia tiež, lebo tiež sú prispôsobené striedaniu tmy a svetla. Dobre, ja by som sa chcela teda opýtať aj na iné citálce. Je to napríklad domáci miláčikovia. Cítia to domáce zvieratá? Takéto niečo, že veľa doma svietime? Istotne cítia. A v zásade som vždy nad tým uvažoval a veľmi by ma potešilo, keby sme napríklad vedeli zorganizovať nejakú takú skupinu, kde by sme mohli merať napríklad ten melatonín u majiteľa a u jeho psíka. Pretože veľmi často vidíte ten melatonín a vôbec to svetelné znečistenie a narušenie cirkadiánnych rytmov sa spája s obezitou. Častokrát vidíme tí psíci, že sú poriadne obézni. Očividne to je znovu komplexné. Môže to byť s tým, že pani alebo majitelia už nie sú dosť pohybliví. On je starší, ale ten vzťah alebo nejaký ten paralelizmus medzi obézným psíkom a svetelným znečistením a teda majiteľom, ako to vyzerá, myslím, že by bol veľmi zaujímavý. Isto, nie je veľa štúdií u psov, ale ten supresívny účinok svetla v noci je univerzálny u všetkých cicavcov, aj u vtákov. Už u plazov, nie u plazov, to môže byť regulované u niektorých ináč, ale vtáky a cicavce sú univerzálne citlivé na nočné svetlo. A teda keďže žijeme v takomto vysvietenom svete a teda aj večer je to nereálne, hlavne v zime ísť spať vtedy, keď je tma, tak je nejaký taký tip, že kedy je správny čas ísť spať. Ja viem, že to vylučovanie melatonínu je najvýraznejšie okolo tej 10. ale myslím, že je dobré ísť pred polnocou spať. Ale je nejaký tip, že kedy je taký ten ideál? Nie je. Ako tam treba skutočne najskôr si uvedomiť, že aký sme, sa to volá chronotyp. To znamená, že sú ľudia, jedna kolegyňa z vášho ústavu, ktorá je extrémne ranný typ a chodí do práce o 4. hodine. Takže, ale ide spať o 8. hodine večer. Takže ako povedať je, že z hľadiska priemerných hladín melatonínu, ktoré sa ti vylučuje maximálne o 2. hodine v noci, tak ty musíš zostať v posteli až do 6. alebo do 7. a ísť spať o 10. je holý nezmysel. To znamená, a tu je znovu veľmi veľa takých otvorených otázok, že by sme potrebovali vedieť, ako sú ľudia citliví na to umelé osvetlenie. Lebo niektoré nie je. Tá štúdia, tá americká, ktorú som spomínal, ukázala, že u tých najcitlivejších jedincov už tá intenzita osvetlenia okolo 5 luxov potlačala, ale mali tam človeka, u ktorého 350 luxov nepotlačilo. Potom sú znovu také očividne... Dá sa povedať, čím to je? Nevieme. Keby sme vedeli, tak toto by bola tiež ako veľmi, veľmi dobrá práca, blízko možno aj Nobelovky, ale študuje sa to. Takže môže to byť na úrovni senzorov tých melanopsinov v očiach, môže to byť na úrovni toho suprachiasmatického jadra. Nevieme. My sa rozmýšľame teda ako na takejto štúdii, kde by sme urobili takú široko genomovú štúdiu, že ktoré gény môžu byť s tým spojené, hoci očividne to nebude otázka jedného alebo dvoch genov. Takže bude to vlastne určite zložité. Takže z tohto hľadiska naozaj asi každý človek si to musí sám vyštudovať a vyzistiť, ale vo všeobecnosti sa teda hovorí, že rozhodne pred polnocou by mal ísť človek spať a rozhodne
predtým by nemal pozerať príliš do toho počítača, nemal by byť vystavený veľmi intenzívnemu svetlu, ale to je znovu viacero faktorov. Ten počítač môže aj aktivovať len to, že si prečítate nejakú hlúposť, čo tam je, alebo vás niečo tak veľmi zaujme. Ale ja viem, že to je veľmi ťažko, takže to je veľmi ťažko takto povedať, že choďte o 11:00 všetci spať. Ja si to uvedomujem, že je to ťažké a tiež niekedy musím robiť do 11:30, do 12:00, ale ja osobne už po polnoci, keď idem spať, ja už mám potom veľmi, veľmi, veľmi zlý spánok. Takže, ale možno mladí ľudia sú iní, moja manželka na to až tak moc nie je citlivá. Vždy to spomínam, keď sme boli v Japonsku, ona tú zmenu, ten jet lag, o ktorom my veľmi často hovoríme, vôbec nepociťovala. Ja som bol úplne odpísaný, ja som sa nevedel na tú zmenu nastaviť. Ona sa mi smiala za to, že to študujem, ale ona nemala problém. To znamená, že je tu veľmi veľká variabilita. Možno tie negatívne účinky platia len možno na 10% populácie, možno na 20%, ja neviem. Možno, takže tým ľuďom, ktorým to nevadí, tak ty si hovoria, o čom to rozprávajú. To vlastne, mne to nevadí, mne nerobí to žiadny problém, ale ak to vadí 10. alebo 20% ľudí, to je hrozne veľa. Ale keď sa bavíme o tom, či mi to vadí, nevadí, tak to je jedna vec, je subjektívny pocit, druhá vec je, čo na to telo. Do určitej je to miery pravda, ale v zásade, pokiaľ nemá problémy so spánkom, tak je ten prvý výstup, že asi to nemá až taký hlboký efekt, lebo ten problém so spánkom je jeden z tých prvých, a ktorý sa potom môže následne prejavovať na ďalších funkciách, na ďalších mentálnych schopnostiach a môže podnecovať aj ďalšie ochorenia. A na záver teda by som sa vás obidvoch chcela opýtať takú otázku, že vy ste to už naznačili, pán profesor, že teda to telo sa mení v súvislosti, aj teda v súvislosti s tým, že v minulosti boli ľudia vystavované o inej miere svetla, teraz inej miere a tá citlivosť sa mení. Je šanca, že sa človek a všetky živočíchy vo všeobecnosti postupom času prispôsobia tomu, že proste je to tak a už to nebude taký problém? Mňa napadlo hneď jedno veľmi stručné riešenie, že v prípade tých živočíchov to skončí tak, že tie, ktoré sa neprispôsobia, tak tie vymrú. A tie, ktorým to nevadí, tak tie tu s nami zostanú a tým sa to akože vyladí. O to akože neviem povedať, že ktoré to budú. Alebo tak, asi si to viem predstaviť, že nejaký taký selekčný algoritmus nejaký, že bude fungovať a že postupne sa vyselektujú tie druhy organizmov, ktoré nebudú až tak na to, aj ten ďalej, že myslím ako jedince, ktoré budú schopné nejak sa s tým vysporiadať relatívne dobre. Uvidíme. Môžeme to sledovať. Možno to bude zaujímavá téma na výskum. V smysle jedince, nie druhy. Tak, to myslíte? No, myslel som, že postupne sa z tých druhov vyselektujú formy alebo varianty, ktoré budú akože menej nachylné na nalietávanie do osvetlenia mestského alebo tak pouličného. No ja by som za takýto experiment a za takýto priebeh moc nebol. Ja si myslím teda, že keď toto striedanie svetla a tmy bolo od existencie, od začiatku existencie života alebo vôbec planéty, tak nie je dôvod, aby sme to zmenili a robili tento experiment. Oveľa jednoduchšie je v noci zhasínať svetlo alebo používať svetlo, ktoré je v súlade s tými biologickými potrebami. My dneska vieme cez tie ledky si nainštalovať alebo naprogramovať to, čo hovorí kolega, aby ráno sme mali väčšiu zložku toho modrého svetla aj vnútri. V našej spálni, keď ráno sa malujeme alebo robíme si nejaký make-up, tak vlastne môžeme mať tam väčšiu zložku modrého svetla, aby sme lepšie videli. Paralelne sa nabustujeme, naaktivujeme do toho dňa a večer, keď už nepotrebujeme sa tak veľmi presne namaľovať, napríklad, keď tak to hovorím. Na obličenie stačí žltá.
zapnuté. Tam stačí červené svetlo a už nás uspokojuje a už sme vlastne 15, 20, 30 minút v tom móde, pretože toto sa tiež málo vlastne zdôrazňuje, ale skutočne modré svetlo, neviem, či to poznáte, ja to poznám, že niekedy ráno stávam a keď čakám na autobus a slnko vychádza, a je to také celé také zaliate, tak do modra. Ja mám dobrú náladu. Mne sa chce na zastávke autobusu si popiskovať. Takže myslím, že aj o toto sa trošičku ochudobneme. No a to je to najmenej, čo asi prežijeme. Ale teda ja nie som zastanca takéhoto experimentu. Ja som skôr zastanca naozaj svieťme. Vtedy, keď to potrebujeme, svieťme tam, kde to potrebujeme. A nechajme tmu, pretože je očividne oveľa dôležitejšie, ako si teraz myslíme. Ja teda veľmi pekne ďakujem dnešným hostom, takou peknou myšlienkou ste to ukončili. Takže ešte raz ďakujem pánovi profesorovi Zemanovi. Ďakujem za pozvanie. A pánovi doktorovi Semmelbauerovi. No, aj ďakujem. A vám ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, vítajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na online podujatí Festival vedeckých filmov, ktorý sa koná v rámci Týždňa vedy a techniky 2020. Film, ktorý dnes uvidíte, sa volá Vo svetle noci a zaoberá sa problematikou svetelného znečistenia. Určite ste si pri prechádzkach večerným mestom, či už v Bratislave alebo kdekoľvek inde vo svete všimli, rozsvietené billboardy, výklady alebo fasády domov, ktoré v podstate svietia úplne zbytočne pre spiace mesto. Nie je to však iba plýtvanie energiou. Svetelné znečistenie vplýva na zdravie ľudí, škodí prírode a taktiež dezorientuje mnohé živočichy, pre ktoré je to často rozsudok smrti. Viac ale už nebudem prezrádzať. Privítam našich hostí. Sedia tu so mnou Juraj Tóth z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave a primár neurológie Martin Kucharík z nemocnice Cínre v Bratislave. Dobrý deň, páni. Pekný večer. Dobrý deň. Takže poďme k prvej otázke. Zvieratá aj ľudia sú schopné sa adaptovať. Už pomerne posledných 10 000 rokov sme sa veľmi zmenili, náš spôsob života. Myslíte si, že vplyvom, vlastne keď takto budeme naďalej žiť v tom svetle, že sa postupne adaptujeme aj na to svetlo, alebo je tma niečo vyslovene nevyhnutné pre náš život a nezmení sa to ani vplyvom tisícok ďalších rokov? Neviem, ak môžem začať ja, tak by som povedal na úvod len toľko, že nikto z nás nie je natoľko prorokom, aby vedel, ako to bude vyzerať za 100 alebo 200 alebo 1000 rokov. Ale ak máme si zobrať ponaučenie z toho, čo sa deje teraz, tak tá situácia sa zhoršuje relatívne rýchlo. A vo filme sme počuli pojem, že sa exponenciálne teda zvyšuje tá intenzita toho parazitného nočného osvetlenia. A pritom tie prejavy na ľuďoch nastupujú, by som povedal, že ešte s veľkým oneskorením, pretože medicína je v podstate štatistika. To je veda, ktorá ide dopredu s tým, ako má možnosť skúmať určité veci na veľkých množstvách ľudí a z toho vyvodzovať určité závery. A v tomto prípade ešte stále iba prichádzame na to, čo všetko sa deje vplyvom napríklad aj tohoto chýbajúceho úplného teda nočného zatmenia. A takisto tie problémy a súvislosti sa ešte stále vyvíjajú. To znamená, to, čo sme počuli vo filme o onkologických ochoreniach alebo kardiovaskulárnych a obezite, tak toto všetko je zatiaľ v rovine v mnohých prípadoch skôr tvrdenia proti tvrdeniu. Štúdie sú mnohé, mnohé to potvrdili, ale stále existuje mnoho pesimistov alebo kritikov celého toho konceptu, ktorí hovoria, že no dobre, ale ste si istí, že tam žiadna iná noxa alebo toxín alebo nejaká teda iná vec neovplyvnila túto vašu tézu, že to všetko je napríklad z denného osvetlenia alebo z chýbajúcej teda tmy. To je otázka, ktorú si budeme klásť ešte stále rovnako aj za 50 aj za 100 rokov, ale podľa môjho názoru tie dôkazy už teraz sú dosť presvedčivé, že je to problém, ktorý sa nevyrieši a človek, ak sa k tomu prispôsobí za tisíce rokov, možno sa stane, že medzičasom to bude mať skôr negatívny efekt na neho, ktorému sa nedokáže medzičasom prispôsobiť. Chcete doplniť, pán Tóth, alebo? Ano, skôr je to naozaj taká medicínska otázka, ktorá je na tých dlhších časových radách.
My z tej možno fyzikálnej stránky vieme len povedať, že naozaj tie pozorovania potvrdzujú ten náraz. Zvlášť je to ako keby taká centralizácia toho svetelného znečistenia s mestami, ktoré rastú. Trocha máme pozorovaný pokles, čo sa týka Slovenska v rurálnych oblastiach, čiže niektoré dediny, ktoré prípadne vypínajú osvetlenie po 10. 11. hodine večernej, tak tam štatisticky ako keby nám klesá to svetelné znečistenie. Ale tie väčšie aglomerácie skôr naozaj narastajú. Takže globálne aj celosvetovo je to rastúci trend. Tomuto som sa chcela venovať neskôr, ale teda super, že sme to už načrtli. Čiže je ten trend, že v mestách a dedinách už sú aj uvedomelejší, možno primátori alebo starostovia, že dbajú o to znižovanie pouličného osvetlenia? Mám príklady teda kolegov, ktorí pracujú na hviezdárniach, planetárniach po Slovensku a ktorí majú takýto priamejší dosah na starostov alebo sú poslancami, tak naozaj to povedomie sa zvyšuje. Ale častokrát to býva aj niekedy ekonomická nevyhnutnosť. Napríklad tie menšie dedinky nemajú na tú energiu, ktorú by platili. Takže aj toto spôsobuje ten pozitívny, priaznivý efekt, že tie menšie dedinky sú naozaj tmavšie a dá sa tam tá nočná obloha lepšie aj pozorovať. Vrátim sa ešte k tej medicíne. Vo filme sa spomínali poruchy spánku. Je dôležité, že človek zaspí, nech aj pri umelom osvetlení, alebo ten organizmus to svetlo vníma stále, aj počas spánku a pôsobí to na ňo negatívne? My vieme celkom určite to, že človek vníma aj so zatvorenými očami svetlo. To znamená, že pokiaľ on dokáže absolútne sa zbaviť vplyvu vonkajšieho svetla, to znamená, že zatemniť miestnosť tak, aby tam absolútne žiadny svetelný zdroj nebol, tak teoreticky on sám pre seba ten problém vyrieši. To znamená, že on zaspí, pretože dokáže to svetlo odstrániť, kedy chce a dokáže ho pustiť dnu znova vtedy, kedy chce. Ale to sa bavíme o veľmi malom kúsku ľudstva, tak by som to povedal. My sa na to stále pozeráme očami, povedzme, že Slovenska, alebo očami Bratislavy, alebo očami teda mesta, prípadne dediny, ktorá má práve to umelé osvetlenie, ako ste povedali. A vieme ho napríklad na noc vypnúť, alebo vieme tú našu miestnosť zatemniť. Celosvetovo ešte stále sa musíme si uvedomiť, že existujú obrovské množstva ľudí a obrovské percenta, desiatky percent, ktorí tú možnosť vôbec nemajú, že by to napríklad zatemnili. A pritom tie svetelné zdroje tam sú. A ďalšia vec je, že pokiaľ my by sme chceli, povedzme v nejakej kontrolovanej skupine ľudí to otestovať, tak by bolo veľmi ťažké takéto podmienky vôbec vytvoriť. Lebo ako ste počuli, že ten pakt maj oblohy práve vznikol v mieste, kde tí ľudia sú a žijú minimálne. A akákoľvek, čo aj najmenšia aglomerácia alebo najmenšie sídlo, bohužiaľ so sebou to svetlo prináša. A keby sa dalo urobiť to, že skutočne o 10. hodine večera alebo o polnoci sa to vonkajšie svetlo vypne a zapne sa až povedzme, že o nejakej 4. 5. hodine ráno, tak toto by bolo niečo, čo by úžasne prispelo a aj by sme na takejto, povedzme, že osvietenej obci, myslím tým osvietenie, čo sa týka múdrosti, hej, mohli potom vidieť, či to má pozitívny efekt. Mm-hmm. Pán Tot, ako svetelné znečistenie ovplyvnilo vašu prácu astronóma? Vnímate to aj možno tento nárast v priebehu niekoľkých rokov, že vidíte, ako sa to zhoršuje vlastne v priamom prenose? Konkrétne teda na našom observatóriu v Modre, ktoré patrí teda Univerzite Komenského, vidíme naozaj nárast toho svetelného znečistenia. Je to rast teda aj Bratislavy, ale aj blízkeho Pezinka. Zároveň máme logistické parky nedaleko Senca, takže to sú všetko veľmi blízke zdroje, niekoľko desiatok kilometrov od nášho observatória. Takže naozaj tam čím ďalej pozorujeme naozaj exaktne teda zvýšujúci nárast toho svetelného pozadia. A pre mňa konkrétne, my sme teda, máme zariadenia, ktoré umiestňujeme zvlášť teda do tmavých oblastí, kamery, ktoré sledujú nočnú oblohu za účelom sledovania meteorov. Takže využívame napríklad sopky na Kanárskych ostrovoch alebo na Havajských ostrovoch. Na tých Kanárskych ostrovoch vyslovene ostrov La Palma je legislatívne chránený pred svetelným znečistením. Majú tam prísne regulácie. Takže to sú miesta, kde potom naozaj my akoby vycestovávame alebo umiestňujeme naše zariadenia. Vy vlastne pôsobíte na observatóriu v Modre a je toto územie nejakým spôsobom chránené od trebárs ďalšej zástavby, ktorá by toto miesto osvetľovala, alebo
sa takto vlastne pripravujete na sťahovanie sa do iných lokalít? Áno, tak dúfame, že ešte možno pár generácií študentov budeme môcť odchovať na tomto našom observatóriu v Modre, v tej relatívne tesnej vzdialenosti od väčších miest. Ale nemáme na Slovensku legislatívu, ktorá by riešila problém svetelného znečistenia, prípadne by korigovala nejaké zastavby a osvetľovania v blízkosti napríklad takýchto vedeckých inštitúcií. A národné parky sú nejako chránené, že sa i v nejakej vzdialenosti od nich nesmie stavať? Alebo je to len tak, že zatiaľ to funguje? Áno, teda čo sa týka napríklad tých parkov tmavej oblohy, to je, dá sa povedať, na také dobrej vôli tých miestnych ochranárov, ktorí pôsobia v tej ochrane prírody, napríklad v tých poloninách, a také dobrej komunikácie s tými astronómami, ktorí vlastne prinášajú aj istým spôsobom takú pridanú hodnotu tomu parku, nielen teda z hľadiska tej prírody, fauny a flóry, ktorá sa tam nachádza, ale že môžu napríklad ľudia chodiť a vidieť naozaj, ako vyzerá skutočná tmavá obloha, či už do tých polonín, alebo aj do Beskyd, alebo nedaleko v Banskej Bystrici je to park vo Veľkej Fatre. Takže je to naozaj len na také akoby aktivizme tých miestnych ľudí uvedomelých, ktorí môžu troška upovedomiť, keď by sa náhodou chystala nejaká akcia, ktorá by mohla znemožniť fungovanie takéhoto parku tmavej oblohy. Ale nie, nemáme to vôbec legislatívne na Slovensku podchytené. Čiže keby prišiel nejaký finančne silný investor a chcel by tam hotel napríklad, tak je vlastne tento park v ohrození, dá sa povedať? Áno, myslím, že kolegovia v Tatrách majú takéto problémy. V Starej Lesnej, alebo aj teda na Skalnatom plese, tam je naozaj veľký investičný tlak, ktorý aj to svetelné znečistenie so sebou prináša. Ďakujem. Pán Kuchárik, mnoho ľudí žije ako keby v stálom súmraku, že vlastne cez deň sú prevažne v interiéri, kde nie je tak toľko toho denného svetla a večer sú zase osvetľovaní umelým svetlom. Je rovnako dôležité aj denné svetlo pre dobrý spánok a organizmus ako tá tma? Celkom určite sme teda evolučne stvorení predovšetkým preto, aby sme využívali to denné svetlo, to znamená to prirodzené. Tomuto trendu, ku podivu, sa ani nie tak snažili priblížiť a porozumieť mu lekári, alebo teda vedci, ktorí razia ten zdravý životný štýl, alebo ten správny spôsob života, ale oveľa viac sa tomu snažili prispôsobiť napríklad výrobcovia svetelných zdrojov. Pred 50 rokmi by bolo nemysliteľné, aby bola žiarovka alebo svetelný zdroj inej farebnej teploty, než bola taká zvláštne červeno-oranžovo-žltá, pretože taká bola povaha tej výroby toho svetla v žiarovke. A v posledných naopak 10 rokoch sme svedkami toho, že všetko sa snažíme, aby fungovalo tak, že sa to svetlo, ktoré produkuje svetelný zdroj, čo najviac podobalo dennému svetlu. Zase posledný rok, dva, ak ste si to všimli, určite napríklad na svojich vlastných mobilných telefónoch, zrazu tam pribudla funkcia, že večer ten displej má možnosť zmeniť svoje také farebné tónovanie do červená, pretože si výrobcovia zrazu uvedomili, že to biele svetlo podobné dennému svetlu vlastne vôbec nie je fyziologické, pretože vo večerných hodinách je človeku ďaleko príjemnejšie svetlo tónované skôr do červená, teda tzv. To teplé biele svetlo. A je to práve z toho dôvodu, že tá farebná teplota je pre nás práve v závislosti od denného svetla nesmierne dôležitá a sme na ňu natoľko zvyknutí, že keď sa tá farebná teplota zmení, tak ju subjektívne veľmi nepríjemne vnímame. Toto sa týka aj umelého osvetlenia budov napríklad, to sa týka aj nášho vlastného umelého osvetlenia v bytoch alebo v izbách. Mm-hmm. Čítala som, že existuje tzv. Terapia tmou, kedy je vlastne človek na niekoľko dní vlastne odrezaný od svetla, je v tmavej miestnosti, nemali by tam byť ideálne ani žiadne zvuky. Aké procesy prebiehajú v tele alebo v mozgu pri niečom takomto? Keby som nemal rúšku, tak by ste videli, že sa smejem už od prvých slov tejto otázky, pretože ono, tá terapia tmou bola vymyslená s nástupom takých tých new age hnutí, takých moderných nových prístupov akoby k ozdravovaniu ľudského tela aj duše. Ale človek rozhodne nie je zvyknutý, ani by nemal dlhodobo mať obmedzené to denné svetlo. Poznajú to severské národy dlhodobo, tie, čo teda zažívajú polárny deň a polárnu noc, že naopak to súvisí s množstvom psychických poruch, ten nedostatok svetla. A pre nás zase, keď
ten náš úzky uhol pohľadu človeka žijúceho hlboko v civilizácii a obklopeného svetlom je taký, že vlastne mohla by to byť príjemná zmena odpočinúci od toho svetla nielen na noc, ale aj na niekoľko dní alebo noci, alebo teda napríklad na týždeň. Tie pobyty sú väčšinou také, že sa týkajú mnoho hodín, povedzme, že stoviek hodín až. A malo by nám to navodiť taký pocit, že sa teda nemôžeme ničomu venovať, nemôžeme tam prakticky nič robiť, hej, je tam ticho a je tam tma, to znamená, nemôžeme tam čítať, nemôžeme tam nič počúvať, môžeme maximálne sa sústrediť na to, že sme v tme. Pre niekoho to môže byť príjemné, že vlastne môže sa v podstate na niekoľko dní zamerať iba sám na seba a na rozmýšľanie nad tým, čo ho možno trápie, na čo nepomyslel v minulosti, ale sú aj ľudia, ktorým to navodí teda extrémne nepríjemné pocity a ktorí to príliš dlho nevydržia, pretože, ako som povedal, nie je to niečo, čo by bolo fyziologické alebo na čo by bol človek ako živý tvor zvyknutý. Takže opäť sa vraciame k tomu, že vlastne poslúchať tú prírodu a nesnažiť sa hľadať extrémy ani na jednej strane. Ešte mi napadlo, keby sme vlastne chceli sa napríklad od Bratislavy vzdialiť a pozorovať tú nočnú oblohu, ako ďaleko by sme museli ísť od tak silného zdroju vlastne svetelného znečistenia? Tak môžem zo skúsenosti povedať, že tie Malé Karpaty, prípadne ten záhorský borový les, sú celkom tmavé miesta. Ale teda hovoríme o vzdialenostiach rádov tých minimálne 30-40 km od Bratislavy. Takže dá sa povedať niekde za tou Modrou a ďalej v tých Malých Karpatoch, prípadne niekde už okolo Studienky alebo Závodu na Záhorskej nížine môžeme vidieť pomerne tmavú oblohu. Samozrejme, stále tam vidíme znaky toho svetelného znečistenia. Nie je to také, že by sme to úplne eliminovali, ale tá obloha je výrazne tmavšia než v blízkosti Bratislavy. Sú momentálne mesta dosť vzdialené od seba, že vieme teda aj mimo týchto parkov tmavej oblohy nájsť krásnu nočnú oblohu, alebo vlastne ten trend rozširovania miest je už tak výrazný, že ťažko nájsť takéto územie? Tak na Slovensku máme ako dominanty tie známe veľké mesta, či už teda na západnom Slovensku Bratislavu, na východnom Košice. Samozrejme Banská Bystrica sa dá, Prešov uviesť, Žilina. Ale samozrejme, pomerne málo máme takých ako keby veľkých aglomerácií. Takže to znamená, že tých príležitostí zvlášť teda na tých dedinách je výsi naozaj len pár sto metrov, možno nejaký kilometr za tú dedinu. Tak už človek naozaj má ten zážitok, že vidí tam tých hviezd o mnoho viac. Niekedy môže vidieť aj tú Mliečnú cestu, ten pás vlastne našej galaxie s tým najhustejším zastúpením hviezd. Ale to už býva o niečo výnimočnejšie. Naozaj musia byť aj dobré atmosférické podmienky, ktoré menej rozptýľujú teda to žiarenie z toho umelého osvetlenia. Poďme teda k otázkam od divákov. Už nám viacerí napísali. Kde sa dá na Slovensku alebo Česku, prípadne inde, študovať svetelné znečistenie? Ako zahrnúť tento globálny problém do vyučovania na základných školách? Tak tu nám máme kolegu docenta Kundracika, ktorý je od nás z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky. A oni s ďalšími kolegami v rámci experimentálnej fyziky skúmajú vlastne toto rozptýlené žiarenie. A takže v rámci fyziky napríklad by sme mohli povedať, že toto sa dá študovať, hoci teda nie je to samostatný odbor alebo oblasť, ktorá by nejak komplexne sa riešila, ako to bolo napríklad aj v tom dokumente načrtnuté, od biologických aspektov, medicínsky až po nejaké urbanistické. Takže čo sa týka tej fyzikálnej stránky, tak určite v rámci fyziky by sa dal študovať. Ale nemám vedomosť, že by niekde inde na blízkych univerzitách sa akoby vyslovene tento odbor študoval. Asi skôr cez tie prírodovedné predmety? Ja by som ešte povedal z hľadiska, ak tá otázka smerovala skôr na také, by som povedal, že možno základnejšie vzdelávanie typu materských škôl a základných škôl, tak ja si myslím, že zase sme v regulácii, alebo teda vo vzdelávaní, sme o niekoľko desaťročí za tým trendom. Hej? Keď si to porovnáte s mobilným telefónom, keď mali mobilný telefón 1-2 ľudia, tak na žiadnej budove to logo, že tam nesmiete ísť s mobilným telefónom alebo nesmiete rušiť v škole mobilnými telefónmi, nebolo. Hej? To isté sa deje teraz. Je to nová vec, ktorá ešte čaká na to, aby sa jej začali ľudia venovať. A myslím si, že svetlo a tma je natoľko okolo nás, že to môže začať našťastie každý človek sa tomu venovať, kto má o to najmenší záujem. To znamená, pani učiteľka v materskej alebo základnej škole môže deťom ukázať, aký je rozdiel medzi svetlom a tmou veľmi jednoducho.
A napríklad aj iniciatíva tohto Centra vedecko-technických informácií je nesmierne záslužná v tom zmysle, že upriamila na to pozornosť a mnoho ľudí sa možno začne tomu venovať. Keď nič iné z tejto celej diskusie, z tohto filmu nevznikne, len ten záujem o vôbec túto tému, tak je to veľmi, veľmi príjemné a veľmi milé, že to upriamilo pozornosť a dúfam, že sa toho chytia aj napríklad učitelia, možno osvietení architekti, možno aj viacerí študenti, ktorých to baví alebo teda priťahuje a budú sa tomu venovať, lebo je to niečo, čo je bohužiaľ do budúcnosti stále aktuálnejšie. A teda pripomeniem, že to, čo môže urobiť jednotlivec, je vlastne zatiahnuť si večer žalúzie. Mesta boli vždy osvetlené kvôli kriminalite. Ako vytvoriť tmavé oblasti a vyhnúť sa tomuto problému? No, ja si myslím, že toto je komentár, ktorý bol aktuálny pred 50 rokmi. Aj keď teda iba čiastočne, nechcem nikoho uraziť, v tom zmysle, že momentálne sa dá využiť aj iné technológie na snímanie, teda napríklad pohybu alebo bezpečnosti na uliciach a to osvetlenie bude asi to veľmi málo účinné, pretože pokiaľ je iba miesto osvetlené, tak my sa teraz ani možno nebavíme o tom, že ako je to mesto osvetlené v absolútnej hodnote. Hej, my sa bavíme o tom, že svetelné zdroje, ktoré sa používajú v aglomeráciách, zväčša svietia tzv. Pánu Bohu do okien. To znamená väčšinou smerom nahor alebo všesmerovo. Zatiaľ, čo už napríklad v Európskej únii dlhé roky trend je, aby svetelný zdroj mieril iba tam, na čo je určený. To znamená, že pouličné lampy, osvetlenia prechodov, prechodcov a podobne sú výhradne smerové. To znamená, že svietia iba tam, ako divák spomenul, tam, kde je to nutné, napríklad, aby bola zaistená bezpečnosť a že sa absolútne eliminujú všetky zdroje, ktoré nemajú odôvodnenie. Hej, to vlastne prakticky všetci kolegovia, ktorí vystupovali v tom filme, povedali, že pokiaľ to svetlo nemá nejaký jednoznačný dôvod, tak by tam nemalo mať dôvod vôbec svietiť a ak aj má ten dôvod, tak či skutočne osvetľuje to, čo má. Architekti samozrejme budú protestovať, pretože pre nich je dôležitý ten efekt, že tá ich budova je osvetlená medzi všetkými ostatnými, ale tiež je otázka, kto sa na tú budovu pozerá medzi 3. a 4. a 4. v noci. Áno, na také doplnenie by som ešte povedal, že ani z ekonomického hľadiska vlastne tí ľudia míňajú zbytočne energiu a to určite niečo stojí. Takže či už menšia intenzita alebo naozaj smerovosť toho svetla šetrí minimálne 10% za energie. Ktorú musíme vlastne ekologicky vyrábať. Akú rozlohu má park tmavej oblohy? Aký je najväčší park tmavej oblohy v Európe? To sa vlastne odpovedalo. Môžeme to ale poňať tak, že kde inde vo svete sú možno ešte takéto parky, keby niekto vlastne, nejaký turista sa chcel inde vo svete kochať? Máme aj lokálnejšie miesta v Čechách, ale teda tá oblasť Polonín, ten trojpark, dá sa povedať, to zjednotenie Ukrajinsko, Polsko, Slovensko je naozaj takou najväčšou plochou, pokiaľ my známe v Európe. A potom samozrejme som spomenul aj tie Kanárske ostrovy, ale to je relatívne malá lokalita na ostrove La Palma. A samozrejme sú aj ďalšie miesta, ktoré sú takým spôsobom istým chránené. Napríklad je to Chile, oblasť, kde má Európske konzorcium, Európske južného observatória svoje najšpičkovejšie ďalekohľady. Na Havajských ostrovoch, na ostrove Mauna Kea alebo Halakala. No, ale naozaj rozlohovo neviem teda posúdiť a porovnať napríklad tie inosvetové alebo inoeurópske. Myslím, že ten Slovensko, Ukrajinsko, Polský má jednu z najväčších rozloh. Ďakujem. Ďalšia otázka znie. Vo filme sa hovorilo, koľko luxov je problém. Zaujíma ma, či je dôležité, že tie luxy mi svietia 10 minút alebo 2 hodiny. Čo sa týka intenzity, tak k tomu ja by som sa nerad vyjadroval práve preto, že je to veľmi individuálne. Sú ľudia, ktorí dokážu vnímať pre také, by som povedal, že lepšiu predstavivosť kontrolku modemu alebo kontrolku mobilného telefónu, ktorá svieti v druhej miestnosti a vnímame len takéto osvetlenie cez tri steny. Pre niekoho je toto škodlivé, alebo teda vníma to ako rušivé. A pre niekoho nie je rušivé ani to, keď celú noc spí pri nočnej lampičke osvietenej. To znamená, že skutočne ten rozdiel je veľmi individuálny. Na druhej strane, čo sa týka dĺžky osvetlenia, tak v podstate pre človeka je najškodlivejšie a najviac ho vytrhne z toho jeho biorytmu to, pokiaľ sa
prudko mení intenzita osvetlenia. To znamená, pokiaľ by ste mali lampu, ktorá sa postupne plynule zhasína a teda postupne svoju intenzitu znižuje, tak je to v podstate ekvivalent toho vonkajšieho denného svetla a navodí nám to spánok. Pokiaľ naopak máme osvetlenie, ktoré nás z ničoho nič osloní, napríklad ako reflektor prechádzajúceho auta alebo mobilný telefón, ktorému sa zapne displej, pretože nám prišla SMS-ka, tak môže to byť iba 10-20 sekúnd, ale bez ohľadu na intenzitu a bez ohľadu na dĺžku to skokové ten skokový rozdiel v osvetlení miestnosti je pre nás dostatočne narúšajúci. Existujú takéto zariadenia, možno nejaké lampy s časovačom, ktoré sa v priebehu dňa menia tú intenzitu žiarenia? Áno, jasné. Dokonca toto je jedna z vecí, ktorá už lekármi je dlho využívaná, že veľmi intenzívne svetlo, ktoré sa spektrom blíži dennému svetlu, sa používa i terapeuticky, to znamená nielen na osvetlenie, hoci teda sú samozrejme bežne lampy alebo automatizácia domácnosti už je tak ďaleko, že nie je problém nastaviť si osvetlenie, ktoré nám bude plynule sa ráno zapínať a večer zhasínať. Ale existujú dokonca lampy, ktoré sa používajú na liečbu depresie. A princíp je práve taký, že my navodíme tomu človeku predstavu jasného slnečného dňa, hoci je to umelé osvetlenie, a je dokázané, že to pozitívne vplýva na psychické ochorenie. To je veľmi zaujímavé. Ďalšia otázka je asi zase astronomická. Aké najslabšie vesmírne objekty je možno pozorovať na AGOV modra pri súčasnej úrovni svetelného znečistenia a aké by bolo možné bez svetelného znečistenia? Áno, to pozadie naše my porovnávame napríklad s tými najšpičkovejšími pracoviskami, ako som už spomenul. A my zhruba asi o jednu magnitúdu, to je zase samozrejme nejaký astronomický pojem, astronomická škála, čo približne znamená asi 2,5 násobne krát máme to pozadie vyššie oproti napríklad tým špičkovým pracoviskám v tom Tichomorí alebo Atlantickom oceáne. Čo to znamená? Že my samozrejme vidíme ďaleko menej hviezd, ale keď sa pán pýta alebo pani na najslabšie objekty, tak ešte stále vieme na tom pracovisku našom vidieť aj vzdialenú galaxiu v Andromede. Keď má niekto teda taký dobrý zrak, že aj pri tomto pozadí svetelnom v modre. Ale to je teda objekt, ktorý už nepatrí do našej galaxie, ale je vzdialený niekoľko miliónov svetelných rokov. Takže aj pri takýchto horších podmienkach vieme vidieť pomerne ďaleko do toho vesmíru. Ale samozrejme, čím to osvetlenie alebo to znečistenie je vyššie, tak tým nám klesá aj tá možnosť vlastne dovidieť aj ďalej. A nie len to, ale aj tie blízke objekty, ktoré my sledujeme, napríklad komety a asteroidy, tak máme horší signál a menej presné vlastne výsledky. Tu môžeme povedať napríklad, aké objekty alebo aké nejaké javy na oblohe nočnej môžu pozorovať amatéri a ľudia bežne, prípadne takto to môže ľudí inšpirovať vlastne k ochrane tej nočnej oblohy? Áno, v tom dokumente Tomáš Slivinský, vlastne ako taký známy astrofotograf, spomínal aj také naozaj až extatické javy, ktoré tá nočná obloha môže poskytnúť človeku. Či už je to to množstvo tých hviezd, tých tmavých oblastiach, ale samozrejme aj napríklad meteorické roje. Ja konkrétne som mal teda zážitok v 98. roku, keď sme taký veľmi početný meteorický roj Leonid pozorovali z Modry s kolegom Tomášom Pavlechom. A pri takom väčšom počte týchto meteorov naozaj to vyvolávalo enormnú radosť, až sa teda kolegovia, ktorí to nevideli, nám teda čudovali, čo nám teda je počas noci. Ale my sme teda boli len takí úplne nabudení tým, čo sme vlastne na tej oblohe nočnej videli. Ako to bolo dávno? Áno, v 98. roku, no to už je teda pár rokov. A tento konkrétny roj sa vracia k Zemi, alebo tá najhustejšia časť jeho raz za 33 rokov. A samozrejme, každý rok máme nejaké meteorické roje, najznámejšie napríklad v lete Perseidy, ale tie nemali až také vysoké frekvencie alebo také vysoké počty a také jasné meteory, ako boli napríklad v tom 98. roku v novembri meteorického roja Leonid. Najbližšie takéto niečo môžu ľudia napríklad v polovici decembra, 14. 15. decembra vidieť. Je to meteorický roj Geminid, ktorý má naozaj jednu z najväčších frekvencií. No a ak bude teda dobré počasie, tmavá obloha, tak môže mať podobný zážitok.
Pri vlastne neustálom náraste svetelného znečistenia, myslíte si, že aj pri ďalšom tom vyše 30-ročnom cykle, keď sa vráti tento roj, bude ho ešte vidno? Možno, že budú ľudia cestovať, tak ako napríklad teraz cestujú za zatmením slnka. Najbližšie zatmenie máme v decembri pozorované z Južnej Ameriky. Takže áno, možno, že budú musieť vycestovať niekoľko tisíc kilometrov, aby niečo podobné zažili, keď všetko budeme mať presvetlené. Otázka na pána doktora. Ako svietite doma večer? Používate umelé svetlo? Poradte, ako teda máme svietiť, aby sme potom vedeli zaspať. Niekto sa asi chce inšpirovať priamo odborníkom. Bohužiaľ býva to tak, že také pravidlo, že lekári nie sú vždy tí najvhodnejší, alebo teda nie sú vždy vzorom. A ja by som povedal, že veľakrát je limit aj iné okolnosti. To znamená, pokiaľ pracujete tak, že potrebujete viac zdrojov svetla, alebo pokiaľ potrebujete doma svetlo na rôzne špecifické účely, tak to bude celkom iná situácia. Ako pokiaľ sa budeme rozprávať iba o tom bežnom, takzvanom ambientnom osvetlení, to znamená o tom osvetlení, ktoré nám stačí na tie bežné činnosti, ktoré teda môžeme robiť doma. Pokiaľ máte doma svetlo, ktoré neprodukuje čiarové, ale spojité spektrum, to znamená, nepoužívate tie tzv. Žiarivky, tak to je prvý krok, ktorý robíte dobre k tomu, aby vám to svetlo prinášalo úžitok doma. Druhá vec je, že keď akékoľvek svetlo nakupujete do domácnosti, tak je samozrejme nutné pozerať napríklad na cenu, ale sme zvyknutí na to, že ako hneď na druhú vec pozeráme na vzhľad. To, či to svetlo vlastne plní účel, na ktorý ho kupujeme, je veľakrát až tretia alebo štvrtá vec. A niekedy aj napríklad predavač, ktorý by mal byť odborník, nám nevie v tejto veci poradiť. To znamená, že my by sme mali už vedieť, na čo to svetlo kupujeme a na aký účel. To je prvá vec, to znamená tvar, povedzme, tienidla alebo toho svetelného zdroja. Druhá vec je, že intenzita by mala byť, keď už nie je navrhnutá architektom, tak by mala byť navrhnutá s ohľadom na to, aké svetlo nám vyhovuje. To znamená, sú ľudia, ktorí nemajú radi silné svetlo a cítia sa lepšie v prítmi, a naopak sú ľudia, ktorí potrebujú väčšie svetlo, či už to sa týka ich zrakovej ostrosti alebo iných zrakových vád a podobne. Ale veľká jednoduchá a najpoužívanejšia rada je mať v každej miestnosti jedno veľké svetlo, ktoré používame, keď potrebujeme tam skutočne niečo osvetliť, a potom viacero špeciálnych zdrojov svetla, ktoré budú slúžiť len na to, keď potrebujeme v podstate malé, jemné, také akoby prítmie, alebo teda nižšie osvetlenie. Pokiaľ my vieme regulovať intenzitu osvetlenia, to je úplne najväčšia výhoda. To je vec, ktorú proste môžeme použiť kedykoľvek a prispôsobíme si svetlo tomu, čo v tom okamihu potrebujeme. A posledná rada je, keď sa blíži čas, kedy chceme ísť spať, to znamená, povedzme, pre väčšinu ľudí, povedzme, po 8 hodine večer, tak tie veľké svetelné zdroje podľa možnosti už nepoužívať. Používať to tlmenejšie osvetlenie. Vyhnúť sa používaniu umelých zdrojov svetla, ktoré majú relatívne najvyššiu intenzitu, to znamená tablety, mobily, televízory. My sa teraz predháňame o to, aby mal každý televízor 4K, aby mal ten televízor čo najvyšší jas, aby mal čo najdokonalejšie farby, ale to platí, pokiaľ pozeráme film. Pokiaľ chceme ísť spať, tak by mal naopak bolo najvhodnejšie, aby sme tie obrazovky buď stlmili, alebo úplne vypli. Mnohé z nich majú tzv. Nočný mód, kedy sa to dá použiť. A minimálne hodinu, alebo teda v takomto najúžšom prípade pol hodinu pred zaspávaním by sme mali mať svetlo čo najnižšie alebo žiadne. A ak to niekto dodrží a vyskúša, tak verím tomu, že uspeje a že bude mať pokojný spánok. Dúfajme. Prišlo viacero otázok ohľadne ohňa, že vlastne ľudia si 100 000 rokov svietili ohňom a teda nejaké to umelé svetlo, aj keď to v podstate iným spôsobom prírodzené svetlo, tu bolo vždy. A vieme to teda ešte raz nejako zrekapitulovať, že aký je rozdiel medzi tým ohňom a umelým svetlom? Tak môžeme sa na to pozrieť z tej fyziky. Dnes aj, naozaj myslím, že aj ľudia začínajú postupne hľadať tú farbu toho svetla, akoby to teplejšie, ktoré má akoby nižšiu teplotu, paradoxne, ale má tie žlčie, oranžovejšie tóny v tej farbe. A samozrejme ten oheň, keď horí, tak ak ho naozaj nerozdúchávame, napríklad nepotrebujeme nejaké železo rozstaviť alebo niečo podobné, tak tá jeho intenzita sa podobá naozaj v tých nižších teplotách tým hodnotám toho oranžovejšieho červeného svetla. Takže v tomto smere áno. Je to trocha malo praktické, nie každý si môže v obývačke večer zapaliť ten oheň v strede,
Niektorí teda môžu využívať nejaký ten krb, ale častokrát je to teda menej praktické napríklad takto si svietiť teda v domácnostiach. Ale teda môžeme ísť do toho, do tých žiaroviek, ktoré majú naozaj nižšie teploty a tým pádom aj to spektrum viac posunuté do tej červenej časti spektra. No, ja by som doplnil jednu vec. Divák má pravdu, že v noci mohol nejakým tým tlupám niekde praveku svietiť oheň a bežne sa snažili ľudia celú noc udržiavať oheň kvôli teplu, kvôli svetlu, kvôli bezpečnosti, kvôli zvieratám. A to je presne to ten fyziologický zdroj svetla. Za prvé, ten oheň určite celú noc neudržiavali silný, ale keď tak tá pahreba svietila jemným červeným svetlom, to znamená, jeho intenzita bola nízučka a navyše sa počas tej noci stále znižovala, pretože tam asi neprikladali príliš veľa. To je prvá vec. A druhá vec, ak si niekto teraz vybaví ten pocit toho sedenia pri kozube niekde, či je to doma, alebo niekde na chate, na chalúpe, alebo niekde v hoteli, v lyžiarskom stredisku v zime, ten pocit toho červeného svetla z kozuba spoločne s tým sálajúcim teplom je práve to, čo nám navodzuje tú najväčšiu takú pohodu a pokoj. A aj toto je niečo, čo je nám geneticky dané a preto k tomu tiahneme a chceme to. Pretože toto je niečo, na čo sme 10 000 rokov zvyknutí. To si myslím, že sme vlastne obsiahli všetky otázky. Pani, vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, že ste prišli aj v týchto večerných hodinách po práci. Ďakujem za pozvanie. Áno, ďakujem aj ja veľmi pekne a myslím, že týmto môžeme pozvať ľudí, nech si vypnú obrazovky a nech idú v pokoji v tme spať. Áno, a prajeme peknú dobrú noc. Ja ešte raz predstavím našich hostí. Bol tu s nami primár neurológie Martin Kuchárik a astronóm Juraj Tóth.